Má rip. Ale ty máš aj time to damage celkom nízky. No. Nejaká, ja som jako legenda, no. Protože mi vlastne je zvuk, že ja vlastne chcem hrať. Jeb. Connect... Má digla, áno, to sme skončili. Už ani mne nejde zvuk. Lower, Lebo ho na longu, lower. bacha je long, uhni, ide piči. Tam je ten Je týpek, cheater tam? Tak tam nechoď. Jo, vole. Á, není. MK Nebo? dobiebal. No, spodná, Amit. Drži mi. Mám dead. To je halus teraz. Ja som náčku. Pokiaľ sa ťa, neboj sa. Prečo Neboj sa, nemám pokiaľ sa ťa. zvuky? Čiže lebo to je veľa hra? Ja mám 50 AM? Nie, ja mám vlastne. Takže mám hrať teraz bez zvukov? A to strašne rýchlo padne, ja som mal 87 a odkedy mám logo, tak spadlo na default device, 80. alebo na to, Ešte čo skurvené máš, logo mi to dojebe proste hru, skurvenú. Buď si to prvne na sluchatka, názvy tvojich sluchatiek, alebo default device. Ďakujem. Jasné. 11.8. Za 500. Teraz ideš na long? Nerob to. Nerob to, ale. Ne, počkaj si na grant. Jeden je mid. Niekto do Bčka. Bčko clear, jeden dvere. Dobre, bombu idem bečku. Teraz kúkaj, jak to robí. Počkaj. No ukáž. Jeden, No jeden je CT. dva, Bežím bečku. ešte je tam. Či to je teda, nebo co? To je niečo Môže to. byť lover? Ne, nemôže. Last cheater. Dobre, zatiaľ klínovačka. GGI troll. Reflex, repro, cheater. A te hádaj, vole, a te hádaj. Reflex je Ale sa cheater, prejebali zase celé zvuky. Ukáž. To sa nevyberá ako cheater, popravde. Vy flashujete ma do longu týme? Ale že strašne moc. Príde korytnák? Môžem. Čo mu to Demo povedal v tom videu? S korytnákom? Mrskaj ho tam. Dobrý flash. Flashu ešte jeden. Už nič. Tak ty si búzna dobrá teda. Open CT. A jedeme týme, jedeme. Ďakujem do šotu. Píčo, co mu dal. Spodných. Vy ste úplne nič Môže byť T-spawn. 11.9. Pino. 11-9? Mhm. Počkaj, to Jakože čo dávaj je? comeback? Nie, Dávaj comeback? počkaj, mne dal hlavu a odjebal mi zvuk na bečku. To čo bolo tá skurvená vypičená hra, no som sa pozrel. Jaký ten... Chlapci moji, to je pičovina, fakt. Jak to vidieť na streame? Rovnako aj ako až, normálne ťa ide odjebať z toho? Áno, furt. Áno. Z 11 na 11.9? Tak poďme na misiu. Dvaja prešte B. Dvaja proste B. Vypo nám ide. Zober spodné. My ideme na base. No málo a Vypo. Poďme tu CT. doľava. Išiel CT. Iba jeden Bčko by mal byť. Na Vstajte. Ešte jeden. On base. Ešte jeden CT. Tak smoke mal a ja do kamaráde. Pič, čo? Proste Každé obi dvou? onda 90. Dobrý smoke mal. Ste za rozlištení? Skúšam, 98, 93, 50. Musím si kúpiť 4K monitor, dám si 4K CS-ko, mám piči. Čo si jebe, tak to netrafíš nikoho podľa mňa. Kosky ideš long? Môže 8K rovno Si nechcem kúpiť. učiť takhle hned. Osky, ale choď, ja som bol tiež už na výprave. Každý si musí ty prejsť. Osky, poď, dávaj šup. Musíš ísť. Žiadne To by si dovezené. trocháril. Vidím výkon. Ne, že zabočíš. Ty koko, daj 13. Pikujem na teba. Over. Počne za teba. City. 2 CT. Jeden deep, jeden CT mid a druhý CT. I'm planting for long, guys. Poďte byť, jak? Jeden short. Vyšiel. Kurva, mám plný nos. Hej. Na šate.
Dobrá, Mku nám ide. 12-9. Nám ide. CT mid. Skočil do spodních už, do spodních rest. On neskočí, ja som Spodní. dlho, ja som dlho. Ale skočil spodní insta. Spodní je už dávno. Nemá zvuk. Môže byť respawn. Čo je no? Masčí ho. Napravo to bude, napravo. Videl som na rampe. Šup. Jak žije? Prečo sa mi jebeš pred Kroos, keď ho vidím? A nemám zvuk, kurva. Miro, No, ideš? tam, na long môžem. No nič, Jane si vím, kámo. Okamžite. Daniel, ďakujem za 20 za to riesu. I'm throwing mid util, you know? Mid util stolen, lover. Dobre. Nevidím. Lečím ho. Ty koko. Cez smog, nám ide. Lover. Mid. Miro. Kurva. Pozriem to Do nám piči, ide. on je za mnou. Nestačí môj face vysral, tak doma prepáč, že mal som Sorry. Ja nevím, podľa mňa ten, akože ten škalikár určite len to trali, no. Však isto. On to si môžeme spraviť Ja tesné, neviem, vieš, aký veľký náskok nám dávajú. No, že to. Alebo nám dávajú náskok, no. Hej, aby to nebolo obvious úplne, vieš. Potom to bude, že 11 a tam sme presne dohrali. Podľa mňa tak 9 kvôli im dáme. Začne to. Počkaj. Short. Pušal long. Pod bečkom. Pod B. Jeden CT. Dostal takú Bečko raketu. clear. Na longu bol, nie jeden. Ten pušal aj mŕtvy. Nice. Tak teraz prehrajú Vitality kolo, tak budú mať Eko a bude to pravdepodobne 12-12. Vidím, aktivuje si nebo Ever tam, long push. To je pravda ináč. Čo je? To je pravda, že prečo sa nebol ever, no. Hm. Gáďo po 20 sekundách kola už bol u nás. Mečer winner a není Ever, vole, Fiňo do píči. Ja, Chtěl tak jsem si ty zjistil. koučoval, tak tě koučuju, vole. Musí být Ever. Ako tomuto by sa nebol ever a nikdy by sa ani posrať, kámo. Kam nikdo neskáče mid, ty vole. To nešiel Ja bečko, ťa prijebem. podľa mňa. Ja ťa prijebem. Ne? Klobro, hej, nikto neskáče mi. Tak nikto neskákal. Nikdo neskákal mid, vole, já nevím. 12-11. Nevidím. Pojď. To čo je? Ježišmaria. On bol na bečku, low. Alikár mo teda opäť, kámo. Dobre, tuto má ako, jasný. To výbol, či čo? Dostal Nie, kick, on sa zabil. dostal kick a jeden sa jebol molotov. Poďme rašnúť výpami bečko. Rašuj B. Rašuj B. Kúp výpo rest. Bečko, Jebe, rašuj. no. Kúp výpo. Smoknem dvere. Kick, Kick proste. kick. One round. Prskám ho tam a jedem. Tak to, Clear. ja neviem ako ťa dostať vy, kurvy! Odor. Dvaja ma normálne blokuje, takže Tak som ti hovoril, kúp výpo. Retardi. Tak som ti hovoril, Tam kúp ide. výpo. Ja vás nepočujem, vy trolíte ako kokos. Ešte. Ja mám 30. To je, vole. Miro, nemohol som Osky. prejsť s bombou. Kámo, to co bylo za impan, vyjeban, viděl jsi to? Rest, dávaj, Jebaj, repík, okamžite ho repíkni, okamžite. Dávaj. Takže. Čo ti jebe? Obidvaja. Takým hodom. To děláte, ale. Myslím, že to dáme. Čo, lebo si retardovaný jak kokos. Kto? To si Veci. trolíš. Ja som zabil pod B, ja som potom už iba bral space. Ďalej. Ja som najmohol dostať do sajtu, lebo Oskar a Miro sú oni. Počkaj, ale ty si repikoval okno, ty si repikoval okno. Čiže ja to dojebalo celé to kolo, chápeš, lebo som bol stav v Kúkam katane, dvere, mohol dostať do dvere. sajtu. Ty si repikoval okno, to je ako ide za tebou rest, to je ako. Kúkam Bohužiaľ. dvere, nech môžeš Bude prejsť. pokuta na toto, no keď budeme práce mať, tak pokuta bude.
13. Počkej, zabiješ ho na mide? Nezabiju, kámo, oni nekrosujou. Dej mi boost, Mio, dej mi boost a zabiju. Áno, dám. Poď. Tam skáčeš, tyko. Dobre som. Čo vyprávaš? Ale skáčeš moc daleko. Ja som väčšinou som ten, ktorý dostáva boost. Rez, ideš, dávaj, nevidí, ideš. Poď do piče, nevidí. To si zabudol, že vidí, ty kokos, do piči. Pa. Flash, Chris. Nemám. No vidíš, si ťa bal toho. To je pusinka. Sa bal to. Sa bal, Nepočujete, sa bal to. počúvajte, vám idú zvuky, nepočujete ich nejako zle? Lebo mne príde, že sú nejaké... To, skurvy. Nejaké skurvené, že sú zlé. No jak keby ma niekto držal do piči, objímal, chápeš, furt? Představ si, že ti dneska přišli nový sluchátka, ty si dát a pak si hrát tohle CSko. Čo ti jebe, mne je zle jak kokot, fakt. No jasně. Ty jste mimo, takové. Viduje to. Podor! Flashing middle, vole. Berem space. Ty zápaš. To čo je? APK? To je long jeden. Ježiš, on je suicide of píči. Už jdu. Ty straš, kámo. Tak ty jsou píči. Na midě? Joj, milimetr. Kouči, to je. No dobré, ale nemusím koupit ty pičo. S brailema vidím víc. Ty bych možná hrál Mne je jedno, čo brailema, vidím, se keď vedí, niekde funguje zvuk, chápeš, to, že ja mám, aký som pod vodou do piči, to počujem, alebo niekde v akváku, kurva hlavu mal. Jo, oni to opraví dneska přes noc, nebo oni to opraví. Takže zajtra už hrám normálne, hej? Čiže na tebe sa hrá dobre, že hráte dobre. Zajtra už 40 už bude iba padať. Jako já hrát s brailema furt, tak Ale ty si ho vyžral, ten môj. Poď sa vyplakať mladému Vajsovi potom. Nech ti pomôže vybaviť. Drej. Aj, horím! Mám ešte... Hojím. Letí, flashujem. Boom. Mám flash Máš cez. pravdu nevidel, ale horel som. Osky, dám ti bombu. Robo. Če. Napravo je. Som myslel? to jak jsem mysnul. Vidím pomaly s tím. 6-6-5, ešte raz musím dať asist. Tak preto som zabil ja. Já jsem ti ho pomalil, jsem ti ho hitnul. Nie, predtým keď vykol Cubs mi, tak som ho Ale zabil ja. zberať, vieš čo, kikri to Nie, nebol si, ja som ho zabil. No, kámo. Ale důležitý je pro mě, že vyhráme 11-1. Áno, to je Někdo dôležité. zabil koho dřív. To ne, presne tak. Skúsi aj cez mid kill a kúpte si SMGčku. Vyrašujeme to mid. 5 mid kill a Dostával som im Včko, no, nešlo to. Poď, idem. To je válka. ale prostě akani to, ty pičo. Podor. To ty Ty Na čo longu. si mu jebol? Long. Suicide. Vrátil sa na mid. pičo. Jo. Rest, dokončí ho, prosím. Pojď vole, ukonči to, pojď. Ukončí to. Poď, dávaj. Ičo. Ona jde nemluví, kámo, úplně lock Ono úplně v editě, kámo, úplně v editě, Kámo, prostě Rest jde takhle doutníka v držce, kámo, lock in. 35 rokov strom, chlapci. 48 let, vole, je mu jedno úplně. Ale jako to, že je Rest starší jako Oscar, tak to je v piči už, no. To je prdel. Lebo ja som mal Oscara ako najstaršieho človeka na svete. Takzvaný dinosaurus. Já nebyl v Turecku, ještě zatím, nebyl jsem. Ty jsi nebyl? Nič, Oba Ešte chodí, na longu. spálení. Long house. Do reaktor, idem už? Ešte jeden. Ještě nemá low. A za bombu ve spodí. Jeden B. Jak však je last. Jo, jeden. Krásna hra proti 4. Odpadal vám